Ahojte, je tu Myšťakova, tak ideme na to. Takže ja budem behať. Tak musíme ich chytiť. Jaj. Tak oni ma chytili. Joj, také veci ma zobijú. Musím čakať a dať si toto. Takže tam som ja, bežím ako ona. Takže potom pôjdeme teraz. Takže ideme, beháme rýchlo. Nikto ma nechytí. Tak ja to stihnem. Tak. Ja som spadla na zem. Kedy bude Lumi? A to ja neviem. Takú pesničku spievajú. Takže neviem čo také také veci, že ja mám šancu aj nerobím. Takže že ja takto som to takto budem a nebudem potichu slobať, aj by sa radšejšie. A teraz spia. Takže ideme, aby ma Lumi. Takže, aby ma Lumi chytila. Oni mňa nechytia. Takže už ne. Oni behajú a nemôžu ísť. Táto sa tu ako dostala? Jaj! Takže ideme na to. Kedy budeme my? Kedy? Ja neviem. Ja chcem. Takže ideme toto robiť. Joj, spadám. Jaj, tam ma nechopte robiť. Aby ma chytili a tam spadnem. Ježibolia. Ja som spadla. Ja chcem byť Lumi. Takže beháme. A musíme rýchlosť urobiť. Takže dáme si toto. Oni spia, môžem. Musím sa snažiť. Ale neviem, ako teď to vyhrieziem doma. Skúsim ísť tomu. Ale teraz som prišla. Ideme ešte raz? Poďme. Aj, teraz som byla. Počkajte, som to dáko. Aj, toto. To má byť tak, vieš, a nemôže behať. No, robím stranu.
Takže musíme to dáko vypnúť. Musíme ísť rýchlo, lebo za chvíľu bude veľká noc. Takže nebudem čúchať. Robím si srandu. Ja som sa zlákla ísť. Takže musíme zase. Jsou to. A ne kosti. Takže musíme ísť. Oni biehajú. To musím spolu skákať, aby nezobudili sa. Takže tu nebudem behať, lebo tam spadnem na zem. Tak ja budem mať. Jej! Takže za chvíľu budem. Asi. Jej! Každé nemôžeme behať, ale nebudeme ticho. Takže... Jej! Oliva, ako ja som bola tu. Tu som bola. Oni ma ako tam môžali. Tak musím po nich skáčať. Rýchlo. Takže oni ma asi chytia. Chcem sa baviť. Už to. Takže musíme behať rýchlo, aby ste vyhrali. Jej! Jej! Musíme počkať, že chce byť táto v dumi, ale je zelená. Chce byť táto ako ona má. A ideme toto robiť. Vyrábíme. Zase som to pokazila. Počkajte, ľudia. Takže povedz, tak ideme toto robiť. A ja som vyšla, tak ja môžem to vyhrať, čo som ja teraz robila. Takže ja skáčem. Jej, som vyhrala. Teraz musíme behať. Trošku.
Takže musíme tu čakať, aby sa spali. Tedy bude noc. Takže na čo si vymyslím, neviem čo. Ale ne, oni ma duchy. Takže musíme dať toto. Bubi, ja som Bubi. Ja som malý dejú, nie vám. Viete, to vlastne Bumi? Ja neviem. Ja neviem. Oni ma ničí. Jej! Oni ma nechytili. Tak? Toto. Ježišmovia sú sveta. Ježišmovia. Ja som spadla, ale moja sestra je tu. Takže musíme nahrať, tak aby ma počuli. Takže musíme takto hrať. Áno, idem na to. Takže ja musím takto behať a primiť. A potom ja spadnem na zem.